Veľmi pekne a ďakujeme za podporu. Súhlasíme s touto výzvou a podporujeme ju plne. Dúfam, že dosiahneme niečo a nebudeme tu takýmto spôsobom musieť ďalej trpieť toto absolútne monštrum, ktoré tam za rohom, za ulicou sedí a vysedáva a popíja si 200-eurové koňaky. Dobrý deň, zdravím vás, priatelia. Takže asi prvýkrát po pondelkovom zasadaní nás odborový zväz vyzval, aby sme sa vyjadrili, a tak sa chceme vyjadriť k tomu, čo ponúka naša vláda. My, učitelia základnej školy na Karloveskej ulici 61 v Bratislave, nesúhlasíme s rozhodnutím odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy prerušiť štrajk pred úplným doriešením všetkých požiadaviek, s ktorými sme do štrajku vstupovali. Odmietame akékoľvek nejasné riešenia a odsúvanie nahromadených problémov na neurčito. Zástupcov odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy presadzovať požiadavky pedagogických, nepedagogických a odborných zamestnancov v pôvodnom znení. Ďakujeme rodičom našich žiakov a ďalším sympatizantom za pochopenie, podporu a povzbudivé slová, ktoré nás výrazne motivujú vytrvať v ďalšom úsilí o radikálnu nápravu v školstve. Vyzývame všetkých, ktorým nie je súčasný stav nazerania na vzdelanie a vzdelávanie v našej krajine ľahostajný, aby sa k nám pridali, nech iskrička štafetového štrajku nezhasne. Zdravím vás, ja som zo Spojenej školy Novohradská. Zdravím vás, kolegovia. Keď sme boli zapojení do štrajku, aj sme do štafetového, aj sme pondelok robili akciu. Chcem vám povedať, že štrajk je oveľa únavnejší ako učenie. Myslím, že to zvládam len preto, že verím, že sa niečo môže zmeniť. Chcem vám povedať, že hlavný problém štrajku učiteľov, ale není v žiadnych percentách, ale skôr ide o morálny problém, ktorý sa týka celej našej spoločnosti. Teraz jeden citát z vyhlásenia našej školy na Novohradskej ulici. Vyzývame všetkých, ktorým nie je ľahostajný stav v slovenskom školstve, aby podporili našu výzvu. Stav školstva na Slovensku je odrazom úpadku morálky v našej spoločnosti. Nefunkčnosť školstva je len odrazom nefunkčnosti celej spoločnosti. Kto, ak nie my, a kedy, ak nie teraz, môžeme niečo zmeniť? A to je ten problém. Ten problém je ľahostajnosť. Keby vám niekto vykradol váš vlastný byt, tak by ste sa o to určite zaujímali a robili by ste všetko preto, aby sa vám všetko vrátilo a aby bol páchateľ chytený. No a my dnes žijeme v spoločnosti, kde pomaly už aj deti v škôlke vedia, že sa u nás kradne z toho najväčšieho balíka peňazí, z našich daní. Čo sú tiež len naše spoločné peniaze, náš spoločný majetok. Ale spoločnosť je ľahostajná a priam apatická. Nikto nechytá zlodeja, skôr to vyzerá, že by chcel byť na jeho mieste. Toto je morálna kríza spoločnosti. Deň, keď začne štrajk učiteľov, predseda vlády vymenuje nového ministra, vážneho, s novými poradcami a novými vládnymi autami. To je naozaj vážne. Ide o naše povedomie, ktoré vytvárame opäť všetci spolu. Ak ťa niekto podvedie a ty nič neurobíš, on to kľudne zopakuje znova. Ak niekto urobí niečo, s čím nesúhlasíš, čo ťa uráža, čo ťa deprimuje, ty sa to dokonca dozvieš z televíznych novín, ale nič neurobíš. Vytváraš prostredie, v ktorom sa to bude diať stále, v ktorom sa to bude diať úplne bežne.
A teraz musím urobiť troška aj také za seba pokánie nejaké, takú katarziu. Pretože už 12 rokov pracujem v školstve, veľakrát som si zašumral, zanadával, ako nás zdierajú, ako nás využívajú, zneužívajú, aký socializmus stále vládne v školstve, aké hlúpe školenia musím absolvovať a aké zbytočné papiere vypisovať, koľko vecí musím robiť, za ktoré mi nikto nezaplatí. Ale nič som neurobil preto, aby sa to zmenilo. A práve preto som teraz v tomto štrajku. Vyzývam ťa, slovenský učiteľ, prestaň šomrať, prestaň nadávať, ale sa postáva, vyjadri sa. Konečne musí v školstve niečo zmeniť. Chcem, aby sa už konečne niečo zmenilo aj v tejto krajine.